Nastavenie silných hesiel je pre malé a stredné podniky veľmi dôležité, pretože slúži ako prvá ochranná línia pre neoprávneným prístupom k citlivým informáciám, ktoré sú v rámci podniku. Slabé heslá môžu hackeri ľahko prelomiť pomocou techník, ako sú útoky hrubou silou alebo sociálne inžinierstvo. Ak sa firma stane obeťou kybernetického útoku, dôsledky môžu byť vážne vrátane finančných strát, poškodenia dobrého mena a straty dôvery zákazníkov. Okrem síly hesla je veľmi dôležité aj ako heslo uchováva, a teda základná znalosť opatrení proti odcudzeniu. Ak je napísané na papieri nalepenom na monitore, poslané na vlastný e-mail alebo v textovom súbore na ploche, môže byť dané heslo naozaj silné, ale jeho umiestnenie nie je dostatočne bezpečné. Malé a stredné podniky často nemajú takú rozsiahlu infraštruktúru kybernetickej bezpečnosti ako väčšie organizácie a preto sú voči útokom zraniteľnejšie. Silné heslá znižujú pravdepodobnosť narušenia tým, že zabezpečujú, aby boli účty menej kompromitovateľné. Okrem toho zavedenie politiky silných hesiel demonstruje záväzok voči kybernetickej bezpečnosti, čo môže byť pre klientov a partnerov pozitívnym znakom. V máji tohto roku sa odohral Snowflake incident, v rámci ktorého boli ukradnuté prihlasovacie údaje jedného zo zamestnancov a následne použité na prístup k demo účtom, ktoré typicky nemajú takú mieru zabezpečenia. Týmto spôsobom sa útočníkom podarilo obísť multifaktorové overenie, alebo MFA, a vytvoriť tak prístup k dátam okolo 400 firiem a získať citlivé údaje k miliónom užívateľských účtov. Ukradnuté dáta sa následne pokúsili predať späť napadnutej spoločnosti a samozrejme na dark webe. Napríklad systémy Windows odrážajú podľa ich vlastného reportu okolo 1000 útokov na heslá za 1 sekundu, pričom až 99,9% takto kompromitovaných účtov nepoužíva multifaktorové overovanie. Celkovo MFA stále používa len cca 28% používateľov. MFA zvyšuje bezpečnosť tým, že vyžaduje, aby používatelia poskytli viac overovacích faktorov na získanie prístupu k zdrojom. Tieto faktory môžu zahŕňať niečo, čo používateľ vie, napríklad heslo, niečo, čo používateľ má, bezpečnostný token, alebo niečo, čím používateľ je, biometrické overenie. Multifaktorové overovanie teda môže zahŕňať napríklad takéto 4 vrstvy. Meno a heslo, biometriu, teda odlačok prsta alebo Face ID, špecifická geolokácia, napríklad kancelária alebo home office, časové alebo dátumové ohraničenie, teda napríklad pracovný čas od 7. do 19. alebo napríklad pracovné dni od pondelka do piatku. Vytvorením podobného levelu zabezpečenia MFA výrazne znižuje riziko neoprávneného prístupu, a to aj v prípade, že je heslo kompromitované. V rámci nášho prístupu vytvárame riešenie, ktoré heslo úplne odtieni od používateľa, čím si ho nemusí nikam zapísať a ani si ho pamätať. Namiesto toho je využitý smartfón ako token vyžadujúci priamo prítomnosť pri zariadení, snímaním QR kódu z obrazovky zariadenia, sprostredkujúci biolokáciu a biometriu. Smartfón tieto informácie pravdepodobne využíva aj v iných aplikáciách. Tento prístup značne zmenšuje podiel ľudského faktoru na celom procese overovania, čím odbúrava jednu z najzraniteľnejších častí celého bezpečnostného reťazca, keďže nie je možné ukradnúť prihlasovacie údaje, ktoré nie sú nikde vkladané používateľom. Synergia multifaktorového overovania a správy privilegovaných prístupov prináša niekoľko výhod, vďaka čomu je pre podniky, ktoré chcú zvýšiť svoju kybernetickú bezpečnosť, veľmi dôležitá. Zvýšená bezpečnosť, teda kombinácia multifaktorového overovania spam, zabezpečuje, že aj keď škodlivý aktér získa prístup k povereniu zamestnanca, je stále obmedzený vopred definovanými vrstvami. Tento viacúrovňový prístup výrazne znižuje riziko narušenia ochrany údajov. Dodržiavanie predpisov, a teda mnohé odvetvia podliehajú regulačným požiadavkám, ktoré nariaďujú silné kontroly prístupu a metódy overovania. Implementácia MFA a PAM pomáha podnikom dodržiavať tieto predpisy a vyhnúť sa tak potenciálnym pokutám a právnym problémom. Zmiernenie rizika. PAM umožňuje uplatniť princíp najmenších privilégií, keď používatelia dostanú minimálnu potrebnú úroveň prístupu. Táto stratégia obmedzenia znižuje potenciálny vplyv kompromitovaného účtu. V spojení s MFA zabezpečuje, že prístup sa udeľuje prostredníctvom spoľahlivého overovacieho procesu. Zodpovednosť používateľa. Pomocou PAM môžu podniky sledovať a kontrolovať činnosti používateľov, čím sa zabezpečí jasný záznam o tom, kto a kedy pristupoval k akým informáciám. Túto zodpovednosť posilňuje MFA, ktorá zaručuje, že osoba vykonávajúca činnosti je skutočne oprávneným používateľom. Zlepšená dôvera. Zákazníci a partneri budú s väčšou pravdepodobnosťou dôverovať firme, ktorá podniká proaktívne kroky na zabezpečenie svojich údajov.
Preukázanie silného záväzku bezpečnosti prostredníctvom MFA a PAM môže zlepšiť obchodné vzťahy a reputáciu. Záverom možno povedať, že pre malé a stredné podniky sú silné hesla nevyhnutné na zabránenie neoprávnenému prístupu a zneužitiu. MFA pridáva ďalšiu vrstvu zabezpečenia a zaručuje, aby ani kompromitované heslá neviedli k narušeniu bezpečnosti. V kombinácii s PAM multifaktorové overenie nielen posilňuje obranu, ale tiež zabezpečuje, aby používatelia mali vhodný prístup, čím sa zvyšuje celková bezpečnosť a dodržiavanie predpisov. Integrácia týchto bezpečnostných opatrení poskytuje komplexný prístup k ochrane citlivých informácií a zachovaniu dôvery.